To veterné počasie a za mnou je celkom príslovečné k tomu, čo idem recenzovať. A tých jednorazových ohrievačov, rúk, nôh a neviem čoho všetkého je na trhu teraz pomerne dosť. A ja som sa rozhodol poobzerať sa po trošku stabilnejšom riešení. A toto je Zippo ohrievač rúk a určite to poznáte, alebo ste to už aspoň videli, nie je to žiadna novinka na trhu. A ja som si vybral čiernu farbu. A po otvorení balenia nájdeme odmerku na benzín, na to palivo. Vo vnútri je ďalej samotný ohrievač v takom šikovnom púzdierku, ku ktorému sa o pár sekúnd dostanem. No a vo vnútri balenia je ešte návod, nič prevratné. V podstate všetky podstatné inštrukcie nájdete na tejto zadnej strane balenia. Chcel som sa vrátiť k tomu obalu, je taký zamatový so sťahovacou šnúrkou. Ten obal je dobrý na to, že za prvé asi reguluje prístup vzduchu k samotnému tomu zariadeniu, a za druhé chráni vás pred popálením. Ten ohrievač je celkom dosť horúci, keď sa rozpáli, to znamená, má svoje opodstatnenie. Ako to funguje? Jednoducho takto otvoríme. Toto je tá samotná časť, ktorá zaisťuje spaľovanie. Ten princíp, na akom funguje, nie je dosť jasný, respektíve malo by to fungovať na princípe odparovania benzínu, to je asi všetko, čo k tomu viem povedať. No a do tejto časti sa plní benzín. Ja už mám pripravené otvorené druhé balenie Zippa, lebo otváranie toho benzínu je občas celkom dosť utrpenie. Takže si tú odmerku trošku naplníme, nejdem ju plniť úplne, zbytočne by to horelo dlho. No a takýmto spôsobom ja sa pokúšam ten benzín do toho nejako rovnomerne rozdeliť. Vidíte, že tie otvory na tej hornej strane, aspoň dúfam, že to vidíte, sú 3. Tak odmerka je prázdna, môžeme nasadiť túto časť. No a zapalovač, respektíve ohrievač, je potrebné zapaliť klasickým zapalovačom. Toto je moje malé Zippo, dúfam, že chytí. Už nám horí. Je to dobré nahriať, nechcem hovoriť ako dlho. Trošku mi to fúka, to znamená, bude to trošku zložitejšie. Ono je to dosť individuálne. Prvýkrát, keď som ho zapaloval, to trvalo trošku dlhšie. Na druhýkrát už to chytilo celkom slušne. Podstatné je pekne to zahriať. Možno to robím už príliš dlho, ale nechcem to ale robiť na dvakrát. Trošku mi to komplikuje ten vietor, ktorý asi aj počujete. No toto by malo asi stačiť. Ja už pekne cítim, ako sa to zahrieva. Uzavrieme to, samotný ohrievač môžeme umiestniť do toho púzdierka. A už je v podstate cítiť, ako pekne hreje. Ono by to zapalovanie možno trvalo trošičku dlhšie, ale ja som toto video robil už asi na druhý alebo tretí pokus. To znamená, trošku to už zahriate bolo. Takže asi takto nejako funguje Zippo ohrievač rúk na benzín. Ďakujem.